Zdravím vás, milí priatelia, pri dnešnom videu. Dnes si rozoberieme kontroverzné potraviny na keto. Poďme na to. Samozrejme, ako vždy by som vás chcela poprosiť, ak sa vám moje videá páčia, alebo celkovo môj content, alebo práca, ktorú robím, prosím, dajte mi odber, dajte mi lajky, komentujte, zdieľajte s priateľmi, s ľuďmi, o ktorých si myslíte, že by im mohli tieto videá pomôcť, pretože myslím si, že teraz ako nechcem hovoriť na svoj kredit, ale píšu mi ľudia, že videá im pomáhajú a myslím si, že stále máme ako keby strašnú grupu ľudí, ktorým by mohli pomôcť a nedostanú sa k ním tieto videá, pretože YouTube algoritmus nás maličkých youtuberov proste neukazuje nikomu. Facebook deto, takže jediný spôsob, ako sa rozdistribujú, je cez vás. Takže vás poprosím, pomôžte mi s týmto ako nejakú takú výmenu energie za to, že vám sprostredkujem nejaké informácie, aby ste ich nemuseli sami hľadať a aby ste to mali trošku jednoduchšie na tej ceste našej spoločnej. A nezabudnite sa aj spozrieť na moju stránku www.lifestyleteorie.sk. Tam nájdete tiež niekoľko zaujímavých informácií, ktoré postupne doplňam. Nájdete tam keto cheat sheet, to je taký ťahačík, ktorý si stiahnete, vytlačíte na dvoch a štvorkách, veľmi jednoducho spísané nejaké úplne základné pravidlá o tom, ako keto, alebo poprípade aj low carb dodržiavať a čo vynechať zo stravy, ako si to nastaviť. Takže keď je to pre vás zaujímavé, určite sa choďte na to pozrieť, link nájdete samozrejme pod videom. A samozrejme stále existuje prístup do našej VIP skupiny na Facebooku, ak by ste sa chceli zapojiť do takého užšieho kruhu, kde riešime individuálne problémy našich členiek, lebo momentálne sme tam same ženy. Takže je to taká veľmi príjemná skupina, kde si zdieľame každý deň nejaké motivačné veci, nejaké veci ohľadne stravy a tak ďalej. Takže myslím si, že stojí za to sa k nám pridať. No a samozrejme, vstup do tejto skupiny si zakúpite taktiež na mojej stránke lifestyleteorie.sk a my už poďme teda na video. V poslednej dobe sa začali množiť otázky na jednotlivé potraviny, ktoré sú také, povedala by som, kontroverzné a v podstate sa na nich rozhádava celá komunita. Nízko sacharidovo stravujúca sa. Veľmi ťažko povie. Inak ešte, by the way, vonku zase sprší a ja to neviem ovplyvniť, tento môj natáčací čas, takže ak vás ruší dažď, vopred sa ospravedlňujem, snad to nejako so mnou prežijete. Vráťme sa k téme. Takže máme nejaký druh potravín, ich niekoľko, závisí od toho, že ako sa na to pozrieme, ktoré permanentne spôsobujú hádky v skupinách, permanentne spôsobujú diskusie, permanentne sa okolo nich točí a ešte tým, že niektoré z nich sú naozaj že sezónne, takže sa každú sezónu spustí diskusia ohľadne týchto potravín a my stále v tom ako keby nemáme všetci jasno, čo a ako. Takže, poďme na to. Začala by som tým, že si ich rozdelíme do troch skupín. Aspoň ja som si to tak akože pre seba rozdelila, takže poďme na to. Takže máme skupinu, kde potraviny majú vysoký glykemický index a nízky obsah sacharidov. Čiže zdajú sa na prvý pohľad, že sú v pohode, ale nie sú. Ďalšia skupina je, ktorá má nízky glykemický index a vysoký obsah sacharidov. Opačne. Tie tiež vyzerajú na prvý pohľad v pohode, ale nie sú. A potom je tu posledná skupina a tá je taká stále zvláštna aj pre mňa a to sú, dajme, nazvime to, že nejasné potraviny a doteraz nevyklarifikované po celej keto komunite po celom svete a stále sa o tom diskutuje a stále vlastne nevieme, že čo. Takže poďme na to. Máme tú skupinu ako prvú, vysoký glykemický index, nízky obsah sacharidov. A tu do hry vstupuje najkontroverznejšia keto potravina, alebo potravina, ktorá sa diskutuje. A keďže pozeráte moje videá a ste skupina, ktoré vlastne diskutujú na tieto témy, určite viete, o čom hovorím. A je to náš známy melón. Samozrejme, začala nám sezóna a hneď vo všetkých keto skupinách, a to nie len našich, ale aj svetových, proste tam vybuchne s otázkami, či melón je alebo nie je keto friendly, low carb friendly potravina a tak ďalej. Samozrejme, máme tu na to
všetci, nazvala by som aj ľudia, ktorí sa venujú keto a low carb strave, ktorí kaučujú ostatných ľudí aj v rámci Slovenska, všetci na to máme rôzny názor. Takže berte toto ako môj názor, aj keď podľa mňa akože nič zlom, ale biológia nás nepustí, hej. Takže, ale stále je to môj názor, riadte sa tým, čo uznáte za vhodné, samozrejme. Ako vždy. Niekde v nejakých tabulkách proste sa vyskytuje sem tam v takých tých, beží to po Instagrame, keď máte také akože memečko, kde sú vypísané rôzne ovocia a je tam vypísané, že ovoce s najnižším obsahom sacharidov alebo cukru. A vždy sa tam záhadne vyskytne melón a vždy sa pri melóne vyskytne záhadne číslo 6 gramov cukru na 100 gramov, čo by bolo relatívne málo, čo aj môže byť pravda v prípade niektorých melónov. Hej? Čiže keď si to tak zoberieme, keď máme nejaký úplne prezretý kompletne, proste všetci vieme, že je rozdiel v tých melónoch a sú sladké, sú málo sladké, sú rôzne, čiže to sa nedá odmerať, hej. To každý melón je v tomto prípade individuálny, čiže áno, možno keď si zoberieme do úvahy taký, že totálne nezrelý a totálne nesladký melón, ktorý je v podstate nechutný a prečo by ste ho jedli, tak ten teoreticky by mohol byť akože aj OK s týmto číslom. Ale klasický melón, ktorý je pekne vyzretý a všetkým nám chutí, ten určite nemá 6 gramov sacharidov na 100 gramov, to akože... No, čo je prvá vec? Hej, čiže naozaj si nemyslím, že je to akože nízkosacharidová potravina. Druhá vec, a to som spomínala v tej kategórii, je, že melón má proste vysoký glykemický index. To znamená, že glykemický index melóna je 65 a viac. Neviem presne koľko, ale je to viac ako 65. Čo je extrémne vysoký glykemický index. A presne z tohto dôvodu my tieto potraviny tohto typu nemôžeme jesť. A toto sa týka nielen melóna, a to sa týka všetkých, lebo keby sme si dovolili jesť melón, tak potom by sme v podstate mohli jesť aj čerešne, mohli by sme jesť aj broskyne, mohli by sme jesť aj, ja neviem, všetky takéto akože nie veľmi sladké ovocia a boli by sme good to go. Hej, ale nemôžeme. Prečo? Pretože všetky tieto ovocia majú proste vysoký glykemický index a vyhodia vám cukor veľmi vysoko a rozkolišujú vám inzulín a to je presne proti zásadám keto, alebo respektíve nízkosacharidovej stravy. Takže to je presne to, čo nechceme, prečo by sme to pre Boha živého robili. Teraz tu nastáva otázka, že dobre, tak je leto a nedáme si melón. Za mňa dajte si, kľudne. Akože v pohode, kľudne, dajte si. Ale rátajte s tým, že vás vyhodí z ketózy a keby vás aj nevyhodilo z ketózy, rozkoliše vám ten inzulín a vyhodí vás z vašich výsledkov, z vašeho snaženia preč. Mne to za to nestojí a ja rada melón ožaliem a prosím pekne, musím to tu prehlásiť, ja som melón ožalela už 3 roky po sebe a žijem a nič sa mi nestalo. Takže je to samozrejme na vás, treba rátať s tým, že pokiaľ si melón dáte samozrejme alebo akékoľvek iné takéto ovocie, musíte rátať s dôsledkami, hej? Čiže môže vás to vrátiť back do starých koľají napríklad. U mňa napríklad, ja keď niečo také zjem, tak okamžite naberám váhu naspäť, takže mne to za to fakt nestojí, hej? Ja si dám 2 dní, či dávam 2 kg naspäť, a ktoré nejdu preč. Nie je to voda, nie je to niečo, čo, že zadržiam vodu a mám 2 kg naspäť, nie. Mne ostanú na zadku a bojujem s nimi jak sprosta už 2 roky, takže verte mi, keď vám hovorím, že to za to nestojí. Aspoň u mňa nie. Vy si vyskúšajte. No, čiže toto sú potraviny, ešte raz opakujem, ktoré majú vysoký glykemický index a nízky obsah sacharidov. Hej, takých potravín môžete stretnúť po ceste veľa. Tým som chcela povedať, že vždy, keď pozerám nejakú potravinu, ktorá mi nie je jasná, hej, či sa môže alebo sa nemôže, pozerám dva parametre. Nie iba obsah cukru, ale aj glykemický index. Nájdete ho veľmi jednoducho, sú na to tabulky všade, takže nie je to žiadny problém dohľadať si, stačí napísať glykemický index tej potraviny a vyhľadávame Google, kein problém. No, takže toto máme prvú skupinu. Druhá skupina, to sú potraviny, ktoré majú opačne, majú nízky glykemický index, ale majú vysoký obsah sacharidov. Tie tiež vyzerajú na prvý pohľad, že sú v pohode. Napríklad, to sú také úplne kontroverzné potraviny, ako je pohanka. Pohanka je krásny príklad tejto potraviny.
pohanka vyzerá, lebo je to pseudoobilnina, hej, aj rôzne pseudoobilniny máme iné, ako je bulgur a quinoa a tieto veci, ktoré sú také akože nikto nevie, čo to vlastne je. Sú to pseudoobilniny, volajú sa pseudoobilniny, nie sú to práve obilniny, sú to, je to niečo ako obilniny, ale samozrejme majú nízky glykemický index. Čo je parada, keď jete klasickú stravu, period, hej? Keď jete klasickú stravu a neste keto, neste nízkosacharidový nič, jedzte tieto potraviny, lebo sú parádne, stabilizujú hladinu cukru v krvi a tak ďalej, hej? Čiže to je fajn. Pretože majú nízky glykemický index, áno? Čiže to je, tento aspekt je splnený, paráda, hej? Čiže pohanka a tieto sú z tohto hľadiska fajn, ale zase máme ale. Pohanka má 40 gramov sacharidov na 100 gramov, čiže to je vysokosacharidová potravina. Opäť, nie úplne, hej, nemá 98, ale má 40. A 40 znamená, že keď zjete kašu z pohanky, tak vás to totálne vyhodí z celej vašej snahy kvôli tomu obsahu tých sacharidov. Čiže opäť kontroverzná potravina. Áno, vyzerá na prvý pohľad, že je v pohode, ale nie, nie je. A nie je povolená ani na keto, ani na nízkosacharidovej strave, keď si to vyhľadáte. Kdekoľvek, v akýchkoľvek zdrojoch, je to presne kvôli tomu, lebo musíme vždy brať do úvahy tieto dva parametre, glykemický index a obsah sacharidov. Spolu nikdy nemôžeme sa pozrieť iba na to, že OK, toto má nízky glykemický index, to môžem jesť, alebo OK, toto má málo sacharidov, môžem to jesť. Nie, musíte vždy brať obidva parametre dokopy. No a posledná skupina potravín sú kontroverzné potraviny, ktoré sú úplne že mimo rámec, a stále sa o nich diskutuje a stále sme sa hromadne, keď to komunita nerozhodli, či sú v poriadku alebo nie sú v poriadku. Takže za mňa, môj postoj k týmto potravinám je, že skúste, odmerajte a keď vám to nič nerobí, jedzte. To sa môže stať. A k takýmto potravinám, akorát zrovna dneska som odpovedala na otázku ohľadne toho, patrí napríklad tapioka, tapiokový škrob. Je to škrob, hej? Ako každý iný, čiže cukor. Ale v keto komunite je o tom diskusia stále a stále je proste čas keto komunity, ktorá tvrdí, že je to v pohode a je čas keto komunity, ktorá tvrdí, že samozrejme je to škrob a vôbec neprichádza do úvahy. No, moje zistenie je také, ja som si to odmerala. Ja som si totiž úplne nadšená bez researchu, čo sa mne nestáva teda často, ale nejak proste sa stane mne. Kúpila tapiokovú múku a úplne som si bola nadšená, pretože zahusťuje, pretože hej, také ako potrebné veci nám robí. A potom som na to narazila, že je to alebo nie je to škrob. No, tak ja som to urobila tak, že som si vlastne odmerala po konzumácii. Odmerala som si cukor, odmerala som si ketóny a vyzerá to tak, že mňa táto tapioková múka nevyhodí z ketózy a ani ma nejako neovplyvní cukre, ani nič. Ani som na sebe, čo je najdôležitejšie, nemusíte to merať z krvi. To uvidíte na sebe, keď zjete nejakú potravinu, ktorá proste je nad limit, hej, že proste má viac sacharidov, má vyšší glykemický index, to hneď zistíte na základe toho, že máte okamžite chuť na sladké, alebo máte chuť jesť, proste ste hladní, myslíte na jedlo. To sú presne tie signály, čo vám hovoria, že ste zjedli niečo, čo má veľa sacharidov, alebo má vysoký glykemický index. Niečo mi tu lieta. Takže tapiokový škrob, kontroverzná vec. Musíte si to vyskúšať a neodporúčam to určite vo veľkých množstvách. Hej, trošku na zahustenie omačky, trošku do neviem čoho, hej? No, čiže to máme tapiokový škrob. A potom sú rôzne cestoviny zo sezamu a tapiokového škrobu napríklad. Zatiaľ som neprišla na to, že by boli nejaké akože škodlivé pre mňa. Opäť vravím, treba si to odmerať. Potom máme cestoviny z takého koreňa, ktorý sa volá kanna. Tento koreň som nenašla o ňom nič. Sú to také cestoviny, ako sú ryžové cestoviny, tie čínske, tie také tenučké, ako kabliky, úplne ako vlasy. A sú ako rýžové, čiže sú také priesvitné. Nenašla som o tom kanna korení nič v zmysle nejakých nutričných, no vyzerá, že to nemá proste žiadne sacharidy, nič proste. Je to len niečo, čo cez vás prejde doslova s vysokou pravdepodobnosťou. Čiže myslím si, že to teoreticky sa dá jesť rovnako ako koniakové cestoviny, hej? To je veľmi podobný princíp, to je iný koren, tuším. Čiže toto sú také veci, že vyskúšajte si, keď vám to robí dobre, chutí a nevyhadzuje vás, kľudne si dajte. A keď zistíte, že vás vyhadzuje, tak určite nie.
Hej? No, takže máme tu ešte raz, zhrniem to na záver, tri kategórie. Potraviny, ktoré majú vysoký glykemický index a nízky obsah sacharidov. Potom opačne, potraviny, ktoré majú nízky glykemický index a vysoký obsah sacharidov. Teraz som sa musela zamyslieť, lebo už... A potraviny, ktoré sú úplne, že nevieme sa k tomu veľmi ešte vyjadriť. Dobre, takže takto by som to zadefinovala. Keby ste mali akékoľvek nejasnosti ohľadne akékoľvek potraviny, radšej sa poradte, napíšte nám v skupine, napíšte čokoľvek príspevok, lenže pozrite mi, či toto je OK, nie je to OK. A to pozrieme a dáme vám vedieť, že či je to v poriadku a môžete to jesť. Ale riadte sa, prosím, obidvoma tými hodnotami, to je kľúčové. Čiže glykemický index a obsah sacharidov v 100 gramoch. No a to je všetko pre moje dnešné video. Ja vám posielam ako vždy veľa svetla a lásky a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute!